Jojku. Stenu som si dal preč. No, dáva sa preč, tak dáva sa preč. OK, ideme. Ver. Možno customs rovno. Dodám si, nevieš? Customs? Dobro si myslel. Poď okolo autobus bus depa. Okolo bus depaš? Medzi bus depo a dormi. Prečo tak chceš ísť? Lebo ak typci pôjdu, tak pôjdu z druhej strany. Skev asi? Predo mnou asi za 15 metrov 20. Tebe treba skevo, ne? Hore otvorené dvere. Minus. OK, podľu som hlavu. No, kaďal chceš teraz? OK, chcem sa dohriť. Hlavu mi vyhlňa ruky. Hlavu. OK, big dorms, typci. Po tebe strela? Povnútri. Za small poď. OK. Kde si? Za tebou. Si bol pri bazdipe? Sú ty po mne, z okna. Hore na ľavo, typek. Do piči. Ja som ho nevidel. V tej tme. Som išiel tak, jak si ich dokázal, ne? Som išiel dozadu. Kurva. 5000 hodín. Type skáčené! Minus. Lábem tiež minus. BTčka strela, 5, 4, 5, 3, 9.